Čaute kamaráti, neviem či ste si všimli, ale v poslednej dobe je v lese akosi málo ľudí. A keď tam niekoho stretneme, tak vyzerá veľmi zvláštne, má na hlave takú látku. Takú cestvár, vyzerá to skoro ako ten nahubok pre psa. A nebude toto rúško? Rúško predsa ľudia nosia, keď nechcú niekoho nakaziť, alebo aby ich nenakazil niekto iný. Rúšky, to sa teraz nosí. Počúvaj, ale to ti je moderná vec. Ty by si to vedela nošiť? Také prúškované rúško pre mňa? Rúšky majú prúšky, alebo krúšky. Také tebe s prúškami a mne s krúškami. No. Vieš čo? Na to by bola perfektná taká látka, ako mal Janko Hraško na nohaviciach. Ja je tá bodkovaná, tá zelená. No jasné. A vieš to ušiť? Ja som predsa vychýrená krajčírka. No tak dávaj. Lenže kde zohnať takú látku? No tak veď u toho, Janka Hraška. Poďme k Hraškovcom. Ja sa nudím, už si nechcem kresliť. No tak sa bež zahrať s tým Jankom, vonku. Ale veď je karanténa. A ja som zabudol, že je tá karanténa. No to nemôžem ísť vlastne ani orať. No. S volom. Takú dobrú taktiku si mal. No presne, s tým Jankom v tom kuchle, to bolo super. A kde je vlastne teraz ten Jano? Asi sa niekde znova zakotúja. Chlapčiško jedno. A čo keby si sa zahrala s touto bábikou? Veď to je celý Janko, aha. No, mamina, čo budeme teda robiť? Neviem, bolo by nám treba sadiť. No ja viem, no čo mám robiť, keď je tá karanténa? Zatancujme si, čo? Ja mám nápad. Čo keby sme si zasadili niečo do kvetináča? Úplne doma, na okne. Napríklad takú pažitku, alebo hrášok. Hrášok nie. Výborný nápad s tou pažitkou. Počúvaj. Pažitku, áno. Vy tu saďte, ja idem dať nažrať volovi, hej? A nechám sa prekvapiť, hej? Dobre. Tak šup, šup, do práce. Zasadíme zeleninku do kvetináčika a označíme si panáčikom, že čo to je. Tu sme zasadili hrášok a vyrobili sme malého Janka Hraška. Keď zasadíme paštrnák, urobíme Miloša Paštrnáka. Keď zasadíme fazulku, urobíme Zuzulku Fazulku podľa toho. Alebo Gertrúdu Kalrávovú. Takže čo budeme potrebovať? Kvetináčiky môžu byť aj takéto papierové, hlinu, semienka na zasadenie, takéto drevené paličky, ako sa používajú u lekára, ale môžu byť aj z nanuku. Zbytky látok, nožničky, lepidlo a ceruzku alebo fixku. Kvetináčik naplníme až povrch hlinou a potom naň nasypeme semienka. Ešte dáme jednu vrstvu a polejeme. So zvyškou látok urobíme oblečenie pre našich krasavcov, hrdinou zeleninovej hriadky. Vystrihneme nohavice a klobúčik. A ešte mu vystrihneme košielku. Teraz šaty prilepíme lepidlom. A dokreslíme tváričku. Janko Hraško dostane nápis. A môže sa už nasťahovať do nášho kvetináčika. Takýmto spôsobom si vyrobíme aj ďalších panáčikov a bláznivo ich pomenujeme. Ak som tu, môžem sa nažrať a môžeme si zaspívať. Nič to, že sme v škôlke málo, doma sa tiež pohrať dalo. Poď si s nami zaspievať, radosť do srdc zasievať, ku šťastiu nám stačí málo. Nič to, že sme stále doma, naučme sa deliť dvoma. Musíme byť v karanténe, pripojení na anténe, nuda tá vie byť pohroma. Musíme byť v karanténe, pripojení na anténe, nuda tá vie byť pohroma.
žerú. Bacily nám radosť berú. Rúška stále nosíme, na rozprávkach kričíme, hlavne, že sme zdraví veru. Od núdy nám už vyhráva, vonku pritom vonia tráva. Poď sa s nami zabávať, niečo tvoriť, vyrábať, tvorivosť je predsa zdravá. Poď sa s nami zabávať, niečo tvoriť, vyrábať, tvorivosť je predsa zdravá. Tak tu mi zostal zbytok látky z mojich gatí. Kľudne ho použite. Je, ďakujeme. Tak môžem začať šiť. Ty, to je super. To je perfektné. To je cool, toto rúško. Ty si ale šikulka. Ďakujem. No to je radosť, šiť takéto modné doplnky. No. Kamaráti, no tak sme sa dozvedeli, že musíte sedieť doma teraz. V tejto karanténe. No. Ale môžete si niečo zasadiť. Alebo pozerať naše rozprávky. Alebo si doma uveriť takýto dobrý čaj. No, akorát to má jednu nevýhodu, že sa cez to rúško ten čaj trochu blbo pije. No. Doma si to rúšku môžete dať aj dole. Nevadí. Ahojte. A keby ste sa ešte aj tak nudili, kuknite na ihrisko.sk a vyberte si novú spoločenskú hru. Teraz tam majú kvôli tej karanténe skvelé akcie a zľavy.